Most pri Bratislave. 3 roky už tam bývaš? 3 roky tam už bývame, áno. A chcela by som tam zostať určite s priateľom. Ponúka veľa možností pre mladú rodinu. Chceme sa rozšíriť v blízkej budúcnosti a potrebovali by sme väčší ten dom už. Izieb, koľko by to malo mať? 3-4 izby, tak. Taký ste dali dokopy rozpočet so svojim priateľom. Náš budžet je tak do 200 000 eur. Max. Max. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.